ďalšie, dobre? Toto je čo? Nakoniec sa, že dohodneme, aby ťa Rest povozil na Cybertrucku. Pochybujem, že má Rest povoziť na Cybertrucku. No a? To nie je tak v mojom sne. Ty kokos, to je jeho sen? Hej, ešte tam daj, ako boska mám, ty priebaný. Odkiaľ je? Miško, nesplnil by si sen Makovi? Nie. Nakoniec sa, že dohodneme, to aby ani ťa nevidel predtým. Rest povozil na Tu len niekto Cybertrucku. spamoval pičovinu. Ja som nevedel, že to je jeho sen takýto. Kokot, chápeš? A že tu zase vypisuje niekto, prísahám, že to akože... Jaká pičovina. Dám si tabak, mlčte. Koľko ma zalial pot. Čet, keď bude mať značky, odkiaľ je, zisti odkiaľ je. Poďme odviesť. Ale jedine, bude tam podmienka. Bude tam podmienka, že bude musieť ísť bez vozíku a dám ho na strechu. Nie, počúvaj. Žiadny klip. Žiadny. To bola sranda len tak, chápeš? Nedával by som ho na strechu. Ale do kufru. Choď do piče už. To bolo posledný krát pri sám. Normálne bude vnútri. Ale šofer mať nebude. Čo ti jebe? Ty koko, trikrát som si uletel s elkom, ty koko teraz. Poďme pre neho, kamaráde. Jak chce, je to jeho sen, kamaráde, to je najmenej, rozumieš? Čiže viete, že robím srandu zo všetkého. Ak sa to k nemu dostane, tak isto ma pozná a vie, aký mám extrémny zmysel pre humor. Takže je pohodička. Keď bude mať značky, ideme sa odviesť. Tak mu povedzte, že keď oné. Štvrtok, keď bude mať značky, tak dobe. Čo ti jebe?